Tak ľudia, čaute, je tu Skibiďák a dneska si ideme zahrať nejaký Garden NRNG. To sú blbosti, viete prečo? Pretože toto čo je? Toto čo je? Toto za rastlinu. Neviem, čo to je za rastlinu. Nechcem vedieť, čo je to za rastlinu. Teda chcem vedieť, čo je to za rastlinu. What the hell, čo tu robí Tranquilbo? To je Wimpetau, Silver. Ja som tam dal vlastne Master Sprinklery a Grandmaster Sprinklery. Miliónov a toto 39. Sakra. Ľudia. Niekedy si zahráme takéto veci. Aj na streame. Keď budem streamovať, tak síce nebudeme vidieť, čo ja budem hrať a čo robím ja, ale napríklad si môžeme zahrať. Chápete? Kde je ten môj oný Burning Bat? Teda John Bajko. 11 biliónov stále. Tu je ten Verdant. Koľko myslíte, že teraz bude stáť? Napíšte do komentárov. 11 biliónov! Super! To čo je za brutál veľké Twisted Strangle? Sakra, som jeden z nich zobral. Ja som tam dal tie Grandmastery a toto čo je? What the hell? Toto už čo je za Elder Strawberry veľké? Takýto by som chcel mať oný Giant Bajkov. Dobre ľudia, neviem, či ma dobre počujete, ale dúfam, že áno. Sičop. Inak, čo je Romasenko? Ja neviem, čo to je, ale dúfam, že je to niečo dobré. A nie ľudia, keby ste si vraveli, že hrám nejaký fake, tak toto je už po dnešnom update. Takže inak ja by som strašne chcel mať takto veľký kokonát. Však to na tento Black Rovno môžem vyjsť a nemusím ani mať tento Beanstalk hotový. Iba takto zoberiem oný kokonát, vyskočím na ňo a som tam. Akurát keby sa mi podarilo na ňo vyskočiť. Čo mne sa nedá. Čo mne sa asi nepodarí. Podarí. To sú takéto veci. To keby som mohol tam vyskočiť na to. Ty koky, toto čo je? Som ju zobral jednu, tú Elder Strawberry, to je Silver.
nejakých 10 miliónov. Akože mám 24 triliónov, takže veľmi to nebude zase, teda pre mňa. Viete čo, ľudia? Ja tu mám korn, ale viete čo, ja potom spravím s onou, napríklad z... ja si zoberiem beanstalk, ja tento beanstalk dám preč Ligonberry, kto potom na streame, keď budem... Prečo ma furt bombarduje? No! Ja potom toto dám dole. Ten, kto bude potom chcieť z beanstalku alebo zo spiked manga, lebo ja mám tu spiked mango, to určite dávať preč nejdem. Ale dám dole toto. Inak ľudia, tešíte sa na toto. Toto asi bude mať veľa oných levelov, lebo neviem čo, je to strašne malé. Ten oný, ale nevadí. Viete čo, ja spravím, ja idem teraz dať dole, ten beanstalk. Viete čo, nie, na streame, ten, ktorý sa na mňa pripojí, budem rozdávať takéto veci ako obrovitánske blueberry, tento Wimp Metal, ten, kto bude dobrý v tom Grove Garden, tak mi môže za to dať peniaze. Burning Bad Silver napríklad dám, alebo také nejaké dám napríklad tento beanstalk preč s diskomutáciou a také. Môžem dávať inak aj radioaktív a šoket, sugar apple a také. Ja som si tak na večer prišiel zahrať, chcel zahrať, lebo inak ja by som strašne chcel tento Brinkley Fruit. The Beanstalk Drop. Ty koky! Hej, ľudia! Ja viem, že hneď teraz to neviete, ale pozerajte, toto potom máte takto portál a môžete ísť, môžete dať... Nie? Ja nie. Tak nevadí. Toto je také ako OnlyUp vo Fortnite. Ale ja už som zvyknutý na OnlyUp. Sice to hrám na telefóne, ale som zvyknutý na takéto veci ako OnlyUp a takéto. A nie ľudia, není to to, čo si myslíte. Nehrám OnlyUp na telefóne. Ani Fortnite nehrám na telefóne. Som hore skoro. Vyzeralo také mini a vravím si, to bude na niekoľko levelov a vyrástlo z toho toto. OK? Ty koky, on má nejaký sprout pack. To čo je? Mne z toho môžu padnúť kaďaké nové. Čo je tento oný? Neviem, čo to je, ale ja to idem ristaknúť. Za 500 000.
Dobre, a to už stačí. Nejdem toho kupovať tak strašne veľmi veľa. Sakra, som dal strašne veľakrát rýstak a teraz. O! 10 more drones unlock, okej. Sakra, som to nechcel zobrať. Som zobral tú veľkú onu. Tak ja si potom budem rozdávať túto. Počkaj. Prickly fruit je niečo ako proste, že to... niečo, ako že iba prickly plant. Ja mám spiked mango, ktoré má na sebe bodliny. Ja asi viem, ako to funguje. Ale ja to tam nemôžem dať, pretože on musí vyrásť 7-krát. Sakra, nevadí. Ale to budem mať hotové za chvíľu. Inak ľudia, neviem ako vy, ale ja mám poprvýkrát silver v záhrade. Tak neviem, že či je to dobrá mutácia, alebo nie. Tá mutácia silver. Tak mi napíšte potom do komentárov, alebo keď budem streamovať do chatu. Ja sa tu musím popozerať, lebo ja som tu poprvýkrát. Áno, ja som tu skoro nikdy nebol. Kúpil som si toho veľa celkom. Neviem presne koľko. Koľko som si toho kúpil? Kúpil som si to, prosím vás, pekne 6 krát. OK. To som nikdy nevidel. Toto som tiež nikdy nevidel. Toto neviem, čo je. OK. Toto legendári vyzerá dobre. OK, to ma zaujíma, čo je. OK. Tak dobre. Ma toto zaujíma, že čo to je, tak to idem zasadiť. Dúfam, že je to nejaká kvetinka pekná. Taká ako prinkly. To bude strom, ľudia. Ja vám hovorím, že to bude strom. Toto asi nebude strom. Ale ja vám hovorím, že toto bude strom. Asi.
keby som ja mal nasmerované na stred mapy. Aj keď Gentle dá ten parkour, že bude oný event toho parkouru, čo to, tak. Som pripravený. Takže bude dobré. Ale ľudia, musíte ma podporiť. Musíte mi dať pár odoberateľov, aby som mal na to, aby som mohol streamovať. Keď budem streamovať, budem vám dávať veci. Dosť dobré veci. To ste vedeli, že keď vy spravíte toto, hop, a tu máte také, že garden, niečo, neviem to prečítať. No proste tak tu máte, že plán, také všetky, no ako, viete ako je pet index, tak to je to isté. Ja som nikdy nemal v ruke Moon Melon. No dobre. Horsto, Twisted Tango, Bambus a takéto veci. Inak Prinkly Fruit som tiež nikdy nemal v ruke. Tak toto už určite nie. Toto čo je? Ale to je dobré. Keď si to rozkliknete, že čo to je? Nikdy som nemal toto. Fakt nikdy. To sa ešte dá získať. Kde? Neviem. Tiež som nikdy nemal oný. Nikdy som nemal toto, jak to volá? A to čo? Tako Fern som videl, ale nikdy som ho nemal v ruke. Tieto veci ostatné dobré. Ale čo? Pozerajte, a potom keď sa pozrite napríklad toto, sem tak tu vidíte takéto. Mám zobrať 2000 mutácií zónnych fruitov, mám zobrať 5 Beanstalk, Rainbow, 100 Silver Beanstalkov, Amber Lily a takéto. To je toho tak veľa. Toto ma zaujíma, čo je. Pec, napríklad, aké sú. Kamarát dostal túto kicune a vraví si, za koľko ju predám?
Týpek mu povedal, že za 25 biliónov a on vraví, jupi, zobral si to, predal to a už mu brat, skoro ho zabil brat. Lebo to bola takáto dobrá vec a on to ako keby hodil za hlavu. Mám giftnúť 20-krát kakao. Není problém, mám vedľa seba tablet. OK. Jak 250 kakao in cooking. Tu sa ešte... Nie. To nie. To už nejde. Variť už nejde. No dobre, 500 peppers. No proste je to takéto. Mám dať dole 100 plant. OK. Zasadiť 200 kerotiek. OK, není problém. Giftnúť jednu kerotku. OK. Predať 500 strawberries a giftnúť 5 strawberry. Dobre. Nie, lebo je to tam dolo strašne veľa. A ešte vám chcem povedať, že celkom je to také dobre. Beanstalk already ground. Ja som zabudol na to. Nech to vyrastie rýchlo. OK. Tiež dám, že nech to začne rásť. Tak. A toto už nepolejem. Počkaj, čo? Tak na to dáme, OK. OK. Hej, to vyzerá ako Candy Blossom. Ma zaujíma, čo na tom bude rásť. To čo je? Ja, toto je Sandy a Moonlight v jednom a vyzerá to takto, super.
toto neviem čo je. Vyzerá to brutálne dobre, brutálne pekne. Tak. A asi s týmto by sme mohli ukončiť toto video. Toto vyzerá inak dobre. Pardon. S týmto by sme mohli ukončiť toto video. Takže sa majte pekne a dobrú noc! Dobrú noc a užite si deň.